Čaute, tu je Snakes a ja vás vítam pri ďalšej časti zo série GTA 5, v ktorej si ako zvyčajne splníme vlastnú úlohu. V dnešnej časti si ukážeme polohu auta Adair, ktoré je, dá sa povedať, jedno z tých najdrahších v GTA 5. Tento Adair si môžeme nájsť aj na internete, ktoré máme v mobile. Stačí, ak klikneme na stránku Legendary Motorsport a sem dole si ho jednoducho nájdeme. Sem je Adair, ktorý stojí 1 milión dolárov. Tento Adair, ak si pamätáte, sme tuningovali v druhej časti, sa mi zdá, spoločne s Franklinom. No a dneska sa ho pokúsime nájsť, pretože je jedno tajné miesto, na ktorom je zaparkované a dá sa povedať, že môžeme ho dostať teoreticky zadarmo. Takže nastúpime si do auta. A táto tajná pozícia Adaira by sa mala nachádzať medzi holictvom a obchodom s oblečením na tejto ceste. Tejto ceste, ktorá ide medzi týmito obchodmi. Toto vozidlo Adair je nám predovšetkým známe ako Bugatti Veyron a niekedy sa môže stať, že na tomto mieste ani nemusí byť, pretože je to ako easter egg a sem tam sa objaví na tejto ulici. No takže zjavne sa tu vozidlo nenachádza, tak potrebujeme, aby sme obišli nejaký väčší kus cesty a vrátili sa naspäť na to miesto. Stačí, ak si prejdeme touto ulicou a tou vedľajšou ešte raz a to vozidlo by sa tam malo nachádzať. Ako som spomínal, je to easter egg, takže malo by tam niekde vyskočiť. Ak ho nenájdeme na prvýkrát, tak ho nájdeme na druhýkrát. Takže ešte jedno kolečko si urobíme. Cestou si môžeme vymeniť aj vozidlo, prečo nie? Lepšie by sa nám jazdilo na takomto portovom aute ako na jeepe. Dali sme si kolečko po mapke a vraciame sa späť na to miesto, kde by teoreticky sa už malo nachádzať naše auto. Tak stačí len pomaličky prejsť a možno by sa tu už malo nachádzať. No nie že možno, ale na 100% sa tu nachádza a presne sem na tomto mieste, popri ktorom sme prechádzali, sa nachádza náš Adair, takzvaný Bugatti Veyron. Auto by ani nemalo byť zamknuté, ale Trevor to rieši takouto technikou. Máme Bugatti Veyron zadarmo a môžeme sa na ňom voziť, kade sa nám len zachce. Najlepšie je, keď si toto auto odveziete hneď do garáže a máte istotu, že ho nemusíte hľadať ešte raz. Z dnešného videa by to bolo na dne všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like alebo koment. Ak sa vám video už dlhšiu dobu páčia, nezabudnite sa prihlásiť na odber pomocou tlačítka subscribe. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne, čaute.